Marek, no także to. Dávajte si pozor. Ok, po 50 km zjazde. Jaj, som skoro padol. Konzumovanie Lukáš Daniel. Bajkery. Bálo, pomôžem tam. Pomôžem tej opuštenej kravárne. Áno. Teď ďaleko a ten zlato. Jebe, že sme im ďaleko. Je to duch, čo sa nazýva, neviem ako. Bajkery! Martin, jak ty? Počkaj! Na jednotku? Najlepšie, jak to víš. Jo. Konzumovanie Lukáš Daniel na Geo Wild. Bajkery, bajkery. Ide auto, nejde auto, ideme. No, akože poďme synchronizovane. Hello. Ja ho skoro padol do hazu. Pán Leonár Čapkovič, čo nám poviete na dnešný deň? Ok, po 50 km zjazde. Vypadá to tak, že sme doma. Že sme doma stále. Sme v rodnom meste. Ale ani má to nebudú ani u nás. Ani budú byť nikdy nebudú. Je tam fakt veľké nebezpečné. Ja šťavu. Bajkera. Akože neviem, ako oni sa proste respawnujú, hej. To bolo to. Tak daj follow, odber a aj nevrý hovor. Ale poď vyššia Lukáš. No. Aj keď by sa tam potom všetalo. No pomé. Jaj, som skoro padol. Padol. Nič. Mirek. Panak. Chlapec alebo neviem. How could this happen to me? I made my mistake. Chcel, aby som natočil koňa. Koň. Idem. Ale tak môžem vás poprosiť, aby ste išli na pravú stranu, aby som vás mohol natočiť z lepších detailov. Ďakujem vám za porozumenie. To je hotovo do faka. Ja taky nedám. Že naše video bude mať veľký úspech. Dobrý pán Palido Panak, pozerajte sa na cestu a dám vám pár otázok, dobre?
Vy ste taký ten najznámejší biker skoro vo Vrbovom. A keď vás nikto nepozná, ale je to dosť možné, že ste najznámejší. Dobre, o, podľa vašich krásnych súp. Dobre, takže, čo si myslíte o meste Vrbovom? Krásna vec. Strašne to tu smrdí, ale je tu krásne. Hej. A dobre, to teraz ja. Ale však ja vás už nedomeniem. Malej čarovnej dedinke sa pod mostíkom skrýva čarovný elf. Zdívaný ako Daniel. Dávajte si pozor. Marek, no takže čo? Kde sme to? No práve, nachádzame sa pri nejakej strašnej budove, kde sa nachádza... Ešte raz. Lúster. Marek, kde sme to? Nachádzame sa pri voľakej strašiteľnej budove, kde sú bubáci. Oni a kde? Že vraj je to duch, čo sa nazýva, neviem ako. Ale pravdepodobne to je takže. Je to poltergeist. Poď sem! Aj, do smaka! Takže po zvláštnom zázname my sa vracáme na miesto udalosti a hľadáme príčinu toho ducha. By giving whole presents. Leo as. V tejto budove už nikdy sa neukázali žiadni bikeri. V tejto budove už zostali len pozostatky s heliem tých Bike Every Hour chlapcov, ktorí už nikdy neboli videní. To bude bikeri a bikeri. Dneska sme tu s pánom Lukinom Danielom a práve máme tu interview. Čo chcete robiť s tým iglitovým sáčkom? Ty kokos, ktorom ma obľal! Ale prosím, skúste sa vyjadrovať jak človek. Za interviu. Žite v miery. Tam niekto je. Ja som tam teraz videl Martina Holána, vyzlečeného. To mi nevychádza. Zasi mal huby? Ak máte záujem, príďte si zobrať. Ja to z tej pravej vyskočíš. A ja z tej druhej. Z tejto. A ja odtiaľ. Lukáš z tej druhej. Áno, tak a skrca tam. Natočaj nás, natočaj nás. Idiot. Lukáš, vypadni ty idiot. Je tam druhý idiot. Tak tretí. Bezpečne sme unikli. Môžeme ísť domov. Sísliť!